Čaute, tu Donandy, nachádzame sa v tomto masakernom BMW X5 a ideme si vyskúšať túto testovanie offroadu na tomto mieste. Takže pozerajte ďalej, hoďte tam like, komentár, odber a užite si video. A night like this should last forever. I'm so mad that it won't. You're the basic baby, the truth will flow. Táto X5 vyzerá takto, pod ruky mi padla táto čierna krásna X5 s motorizáciou 3 liter, nafta, 4-kola, akurát zo 160 kW je to spravené na 200 kW a preto sa my nachádzame na tomto mieste, aby sme si toto krásne potočili. Sice som mal 4-kolku, ale ľudia, čo vlastnia offroady, tak mi dajú určite za pravdu, že v aute zdolávať takéto terény je proste úplne iný pocit a sám si to začínam užívať, keď som ešte aj na brutálnom čiernom bavoráku a so super zvukom. Tuto máme náš bavoráčik, zatiaľ som s tým extrémne spokojný, priechodnosť je úplne brutálna, až som prekvapený. Samozrejme, že sú tam nejaké rezervy, lebo je to môj prvý offroad, keď nerátam 4-kolky, ale auta, čo proste ešte testujem, že ako to funguje všetko, ale zatiaľ úplná bomba, takže užívajte video. Offroad je aj o tom, že nie chodiť len po všelijakých terénoch, skalách a podobných veciach, ale aj takto cez lesík všelijaký, takže vyskúšame, kam sa dostaneme aj tadiaľto. Povedal by som, že toto je záver videa. Ďakujem pekne za sledovanie. X5 to doteraz vládla. Bere parádny offroad. Spínaví sme, ideme to umyť a vidíme sa ďalej. Daj tam odber, like a koment. V rýchlosti ukážem, takto to vyzerá. Takto sme dopadli. Takto ideme rýchlo poumývať. Nech vyzeráme a hlavne nech môžeme jazdiť po meste. A ja som po celom dní už konečne doma. Práve som zostrihal
toto video a práve preto tu šláhni odber, follow, like a tiež sa na ďalšie videá, ktoré budú spojené spoločne s touto brutálnou masakrikárou. Ďakujem pekne, do randy.